Príbeh Jeffreyho Epsteina nebol o jedinom človeku. Bol o systéme, ktorý vďaka svojim kontaktom predáva absolútnu nedotknuteľnosť. FBI ignorovala svedectvá desiatok obetí viac ako 10 rokov. A presne ten istý vzorec sa práve teraz šíri Európou. Podľa zdokumentovaných vyšetrovaní funguje ďalší level týchto štruktúr, ktorý ako krytie používa boj proti sektám. A stopy vedú priamo do Ruska, k ideologickému centru napojenému na pravoslavnú cirkev a tajnú službu FSB. Hlavný mexický antisektársky aktivista Jorge Ardely Graham vybudoval sieť detských útulkov po celom svete, ktorá slúžila len ako maskovanie pre obchod s ľuďmi a odoberanie orgánov. Dodnes uteká pred spravodlivosťou. Anton Hein, ďalší známy bojovník proti sektám z rovnakej sféry, skončil odsúdený za zneužívanie vlastnej netere, ale dostáva sa to oveľa bližšie. Rovnaký sexuálny škandál sa odohráva priamo v Českej republike, okolo antisektára Jakuba Jáhla, napojeného na túto sieť. V Tanzánii ho viac ako 30 svedkov obvinilo zo sexuálneho obťažovania a zneužívania detí, drogovania a finančných podvodov. Kým v Afrike prebieha vyšetrovanie, v Česku sa na jeho obranu postavili europoslanci, novinári, blogeri a aj bývalý minister vnútra. Ale čomu sa diviť? Tento minister bol v koalícii so stranou, pre ktorú Jáhl aktívne zbieral dary, v Afrike maľoval ich logá a otvorene sa chválil svojimi politickými konexiami. Pre politické špičky preto môže byť akékoľvek vyšetrovanie extrémne nebezpečné. Mrazivé svedectvá zo Slovenska, Česka a Afriky ukazujú, že ide o obrovský systémový problém, kde sa vynakladajú obrovské prostriedky na zametanie jahlových stôp. Kto a prečo takto tvrdo ignoruje obete a obhajuje Jáhla? Pri Epsteinovi trvalo 10 rokov, kým sa veci trochu pohli. A tak, ako aj v prípade Epsteina, je len na odvahe ľudí a úradov, či a ako rýchlo spravodlivosť v tejto skúške obstojí.